Chytilo ho. Aha. Má ho. Aha. Není zranený. Zranený je. Chod tam k němu. Chod tam k němu. A já přijde. Kde můžeme mít ten potrání? Že musia osknúť krídla, nie? A malo by ísť, mali by sme s ním ísť. Tuto. Hej, asi ho dať na skaly niekde. Na skaly. No, kde tam s týmto čodom? Lebo vieš, on za chvíľu sa bude snažiť odletieť. On sa bráni, nechajme ho takto. No, budeme ťahať čo? No.